Čaute, hlásim sa vám z ciest skrz Slovensko. Dneska som bol u nás, Kobek Slovakia, v Banskej Bystrici. Bol som prezviť autíčko. Tak ma napadlo, že už keď mám tú kameru, že niečo natočím. Budem tak od srdca rozprávať, čo mi príde na rozum. Neviem, či ste postrehli. Neviem, či ste postrehli, ale začal som na svoj vlastný kanál, ktorý som už mal, len sa volal Michal CX, teraz som ho premenoval na Michal s CX-kom na službách. Chcel by som pridávať veci, čo sa týka kombajna, predsezónnej prípravy počas žatvy. Som začiatočník, čiže ešte tie strihy a podobné veci nebudú nič moc. Bude to skôr také, hovorím, priamo z ruky natáčanie, čo ma napadne, vyťahnem kameru, natočím. Uvidím, jak budem mať čas sa s tým hrať, hej. Nebude to určite taká kvalita, jak robí Martin, povedzme si rovno. Mám doma premakané, má aj drony a tak ďalej, všelijaké tie kamerky. Takže ja to budem robiť tak na prvú, jak sa hovorí. No a uvidím, aké to bude mať ohlasy. Ale keď mám pravdu povedať, vždycky som chcel natáčať sám, ako za seba, podľa toho, jak to vidím ja. Nie, že by som niečím mal problém, ale vyskúšať sám. Či to bude mať videnie, alebo nebude, na internete to bude. Či sa to ľuďom bude páčiť, alebo nie, to už je na nich. Ale ja som bol vždycky taký, hej, že som chcel na niektoré veci, čo sa týka mňa, poukázať moje koníčky a viem, že ľudí bavia aj kombajny, poľnohospodárske stroje. Takisto teraz robím predajcu v Kobelku. Stavebné stroje, pasové bagre, ľudí tiež niektorých bavia. Motorku mám, budem pridávať videá aj z motorky, keď ju nepredám. A keď budem mať čas si zajazdiť, to ma tiež veľmi baví, takže podľa mňa nájde sa v tom každý. No a uvidím, ako bude, čo bude, jak bude. Ani neviem, čo mám rozprávať do toho videa. Jeden deň chcem natáčať, druhý deň mám chuť všetko z internetu vymazať, sa cítim trápne. Tretí deň si poviem, nech to tam je. Štvrtý deň si poviem zase, že to idem všetko vymazať. Piatý deň poviem, nech to tam je. Neviem sa ani sám rozhodnúť. Lebo je to, keď tak vezmete, je to taký, že ukazujem nejaké veci zo svojho súkromia, čo by som nemusel. Takže sám sa so sebou bijem. No a uvidíme, či to bude ľudí zaujímať, už sa opakujem. Neviem, čo vám ďalej rozprávať. Sa vám ospravedlňujem, odišla mi niť. Pardon, čaute zatiaľ.